Na gyere ide! Attila, kivel jöttél? Kivel jöttél?
som malý, ale Slovák, Slovák dušou a telom. Kto Slovákov nenávidí, nie je mojím priateľom. Jeden pán mi prednedávno pekný dukát sľuboval, aby som reč nie Slovensku, ale cudziu miloval. Pekný je ten váš dukátik, ale krojšia moja reč, ktorú si ja nie za dukát ani za svet nedám preč. Folklórnom fesztivále, kde vystúpia Fábie Krúžky, spevácké a tanečné skupiny, školské súbory, pilickí vodci. Kedves közönség, kedves vendégeink! Szeretettel köszöntöm Önöket Folklór Fesztiválunkon, melynek műsorában a pilisi falvak pávakörei, tánccsoportjai, iskolai énekkarai mutatkoznak be. Dovolte, aby som vám predstavila našich hostí. Naším hosťom sú Lajos Kür, minister obrany. Mária Jakabová, predsednička Zväzu Slovákov v Maďarsku. Rudolf Kmel, veľvyslanec Českej a Slovenskej federatívnej republiky. Karol Blakovský, riaditeľ kultúrneho informačného strediska Českej a Slovenskej republiky. Peter Szél, poslanca parlamentu. Štefan Urban, člen výboru Matice slovenskej z Komárna. István Alföldi Boruš, pracovník rádia. A všetkých starostov pilických obcí a našich priateľov zo Slovenska v kapelách Šarpianka, ktorí už 10 rokov si nazviazali vedúci kapely je Štefan Matiašovič. Szeretettel és tisztelettel köszöntöm minden kedves vendégünket, azokat, akik a közvetlen környezetünkből vagy távolabbi környékekről, a határainkon belülről, és azokat is, akik a határainkon túlról érkeztek. Isten hozta mindannyiukat. Pilis-Szentkereszt 1900-as lélekszámú község, remélhetőleg most nagyon jól magukat itt Pilis-Szentkereszten. Vážení prítomní, naši milí hostia, dovoľte, aby som vás aj ja srdečne vítala tu u nás v Mlynkoch a aby som, ako už pán starosta povedala, že pred niekoľkými mesiacmi vzniklo tzv. Združenie pilických Slovákov. Naším cieľom je, okrem iných, aj pestovanie a zachovanie kultúry a chceli by sme, aby sa tento náš festival stal tradíciou, a to tak, že každý rok v inej pilickej slovenskej dedine by sme vystúpili a poznali by sme si naše znalosti. Milí Pilišania a nepilišania, vážení hostia. Veľa rečí, ja viem, nechcete počuť, bude tu pekný program. Dovoľte, aby som vás len pozdravila. Naozaj zo srdca. Včera sme mali zasadnutie predsedníctva nášho zväzu. Všetci vás srdečne pozdravujú. A dve vety mi dovoľte. Pred týždňom v sobotu v Sarvaši sme oslavovali 400. výročie Tranovského. Tranovstius, možno, že vy nepoznáte, lebo nie ste evanielici, ale v evanielických dedinách aj dnes
pokladú tu v Maďarsku ešte pod podušku novorodeniatku, aby vraj bol slušný a rozumný človek z toho, ktorý sa práve narodil. A oslavovali sme 250. výročie Tešedika. Nezabudnite, že v tomto roku sme oslavovali 400. výročie Comeniusa. Chcem tým len povedať, že naša spoločnosť, naša minulosť je totožná, je spoločná. A myslím si, že aj budúcnosť má byť spoločná. Posledná veta. Aby som symbolicky, ja toto zložím, lebo tými kvetami sa všeličo symbolizuje a manipuluje. Nechcem, že by ste si hocičo mysleli, ale z vášho dvora som si odlomila toto. Vy to asi poznáte. To je halúska, u nás sa tomu hovorí, že olivový, divý olivový strom, olaják. I keď divý. A viete, že čo symbolizuje? Symbolizuje pokoj a lásku. Takže želám vám a sebe tiež a našim národom, Slovákom, Maďarom a všetkým ostatným, že by sme v láske, v pokoji žili tu v Strednej Európe. A dnes, že by ste sa dobre cítili. Ďakujem pekne. Ak dovolíte, ja len veľmi krátko po pekných a krásnych slovách pani Jakabovej. Dovolím si vás pozdraviť všetkých prítomných aj neprítomných Slovákov, Pilíšanov a na okolí žijúcich všetkých občanov v mene všetkých Matičiarov a Slovákov z Komárna a z jeho okolia. Dovolte mi, aby som vám zaželal krásneho žitia pri príležitosti tohoto vášho krásneho počiatku folklórneho festivalu a ďalej, aby som vám zaželal, aby ste si uchovali toto krásne, čo vás spája, kultúru, jazyk, aby sa vám zachoval na večné veky. To vám želáme my z Komárna a z jeho okolia, Slováci, Matičiari. Ďakujem vám pekne za pozornosť.
Gyertek előbbre! Kutya, napred si! V našom programe sa vám predstavia žiaci Všeobecnej školy v Mlynkoch. Po nich nasledujú žiaci a učiteľky Kesztúcskej školy a Kesztúcki bábí krúžok. A Piliszen kereszti általános iskola énekkarok szlovák népdalokat el. Utánuk a Kesztölcsi iskola tanulói és tanárai között programja következik, majd a Kesztölcsi bábaköz mutatja be műsorát. Pod Pilišom tam je môj svet, tam je môj rod, staročia zasadený. Pod Pilišom prúd cudzích nie, tam spí môj ded, aj praded v čiernej zemi. Na Piliši dotolie kamenné rúže, štíhla od korúša. V Leningráde, vo Varšave, o nich snívá moja piliská duša. Ostrá skala, strmé brdo, kohútno prd, tmavé zbojnické skaly. Zdolať brala, vysať tvrdo, strihať mračná, z nebies ma učievali. Pod Pilišom Vánok svieži, kosaté hory, blinkajúci prameň. Tam, v tých horách, leží niekde, čaká na mňa aj môj náhrobný kameň.
gyerünk, fölmegyünk. Nagyon hangosan kell. Добрый день, Фраян. Tu je svakako naših dječica sudske. V roku 1990 na jar Budapesti dosiahli bronzovú kvalifikáciu. Aj oni, aj my spievame pokec sudky v našom nárečí. A náš prvokol pedagógov sme zorganizovali v roku 1989 na Jefre. A to sme práve za to urobili, aby aj deti si obľúbili svoju slovenskú pieseň. Opetrujeme spolu s deťmi aj kultúrne dedičstvo v našej dedine. Vedúca nášho spevokolu, ona nemá odbor spevu, ale odbor matematiky a chémie. A my spievame len pre svoju radosť a v našom repertoáre máme najmä kesztúdske ľudové piesne. Ďakujem. Lebona najpiśniejsza, lebona najszczalniejsza, cintarara.
mojej voli. Ráno staneš, umyješ ma, ešte k tomu učešeš ma, ráno, ráno, ráno vyšúvaš. A moje rúčky pekné pobožkať. Čo mám chytať? Thank you.
Srdečne sme prijali vašu pozvánku. Vždy sme s radosťou došli na Mlynky. Z pár slov predstavím vám našu skupinu. Každý z nás veľmi ľúbi spevy našich otcov a prarodičov. Naša skupina sa utvorila v roku 1971. Takí ľudia utvorili skupinu, ktorí ľúbia slovenské ľudové piesne. Chór zadrží už vyše 20 rokov ľúbosť ľudových piesní. Bohužiaľ, niektorí už zomreli, ale zo zakladateľov mnohí ešte s nami spievajú. Ľudovými piesňami boli sme už vo všetkých krajoch štátu. S ľúbosťou si spomíname učiteľa doktora Béla Kalmanfiho. Skupina jemu veľmi mnoho môže ďakovať. Príjmite s takou ľúbosťou náš program, s akou ľúbosťou sme my došli k vám. Ďakujem. Teba bála
Edita Urbaničová. Po nich vypočujte si kyticu ľudových piesní Fábiaho Krúžku z Chuti. Vedúci skupiny je Ján Mincér. A Szentkereszti gyermektárscsoport a Kiszelica táncot adja elő. A csoport vezetője Urbanics Lászlóné. Utánuk a Pili Szentléleki Pávakör szlovák népdalokat énekel. Vezetőjük Mincér János. Thank you.
Ale że dziewczęta, dziewczyny nie mają.
Megvágított, nem lát. Skupina Fialočka z Čílu preniesie detské hry. Vedúca skupiny je Rozália Kerecová. Po nich Fabi Krúžok z Čílu zaspieva slovenské ľudové piesne. A budapesti Szlovák-iskola következik. A csébi Fialočka együttes gyermekjátékot ad elő. Vezetőjük Kelec Józsefné. Utánuk a csébi Pávakör szlovák népdalokat énekel. Santovském výliži je tráva zelená. V Santovském výliži je tráva zelená. Zabili Janička na místo jelenia. Zabili Janička
Žebrak mi dá, oče náš, a ty stará Rebeka, chytaj nás.